Zoltán, o vás by asi nikto nebol povedal, že niekedy ste mali problém s koktavosťou. Povedzme váš príbeh, pretože hovoríte krásne plynulo. Tak kedy ste vlastne začali koktať a kedy to prestalo a ako? Ďakujem pekne za pochvalu. Tak moja história so zajakavosťou a s koktavosťou je od nejakých 3-4 rokov. Mamina vtedy vravela, že som tak naťahovane hovoril, ale nebola to táto technika. A vlastne ako som začal chodiť do materskej školy, potom na základnú školu, tak tam mám také zlé spomienky na to, že sa mi vysmievali a veľmi zle som to vtedy vnímal. Potom som si tak vravel, že keď zmením prostredie, tak zajakavosť pôjde preč. No to šťastie aj bolo, lebo ja som išiel potom do Banskej Štiavnici na lesnickú školu a som to zajakavosť som viacej vedel zakrývať. Ale aj tak vlastne to neodišlo nikde. No a vlastne po strednej škole som hľadal, lebo som bol u logopéda, bol som psychológ aj u psychiatra. A bral som taktiež aj